Pozor, čo sa to tu deje. Myšky si pripravujú mikuláškovské topánočky. Tak, výborne. Není to sranda. Dobre, Martinko. Myšky si pripravujú a tu je druhá myška. No. Najmenšia stojí si, takto si stojí na hovoriku. Taká to princeznička, ale to zase. Jej, taká kočka, taká kočica. No, takto si sedí na lavoriku, tak ako naša malá princesa. Stani, kuk. Hapa. Stani, spadneš, škaredo na tie obkladačky. Evo sa aj lapím. Hop. Ručku? Tak, hop. Jej. Na nožky ma Tuško, tak? No. A ideš. A tu sú naši Mickey Mousey. Je príprava na sa pozrite sa, Mikuláš. Mikuláš sa pokaka, keď to uvidí. Také umyté topánky. Ani celý mech tu zabudne. Už máš? No dobre, no ja to potom ešte trošku dobre druhú. Celý mech tu zabudne, a ste aj sobou. Všetkých. Pozri, nezastupíš. Čo to ti, Janučka? Aj tie stane svoje. Aj tie stane svoje zabudne. Matuška, aj ty si vieš, ak to dať, to si daj ručku donútra do tej topánočky túto, tak si to prichyť. Tak jak Mačko, pozri, vidíš? A teraz umývaj. Výborne, Martino. Takto? No, a teraz... Jednotečky jednotkové. No toto. Poumývaj takto, Matuško, tak. Z druhej strany. Poď z ľavej strany, z pravej, teraz spredu trošku, tento špic, aby bol čistý. Tak. Mikuláš všetky veci nechá. Teraz z tejto strany. Maťo. Tak. Teraz dozadu trošku. Výborne, spodom. Paráda, jednotka. No, si, Mačko. To zatiaľ do vane daj, oni vyschnú tam. Nie, tuto polož. Na okno. No, ale musia vyschnúť trošku, Tu Matuško. vyschneme a potom, dobre? Bo tam budeme mať batériu. A tu sa nám ukáže naše malé krásne dievčatko. Tánika, daj to panočku, aj ty, mama ti umie. A ty kde ideš, princes? Poďme, Tuško, ešte druhé si musí pomôcť. Tam už mi utekáš. Tá, no. Nie, dve musia. No dobre, to nevadí. No. Koniec, do umýva, Matuško. Čau, zakývaj nám, smiechotka. Ešte máš jednu, poď. Čau, panička. A taničke. Poď. No dobre. Hop.